Ahojte všetci, ja som Laura a dnešné videjko bude 20 faktov o mne. Ideme na to. Takže, prvý fakt je, volám sa Laura Juríková. Druhý fakt je, narodila som sa 28.5.2005. Tretí fakt, chodím na školu Kornela Mára 11 v Trnave. Štvrtý fakt, moja najobľúbenejšia farba je fialová. Piatý fakt, prepáčte, mám to vypísané v mobile a akurát sa mi to proste... No, takže... Chápete. Piatý fakt, chodím na plávanie od 7 rokov. Šiestý fakt, moje najobľúbenejšie jedlo je vyprážaný syr s hranolkami a s tatarskou. Siedmy fakt, najobľúbenejšia hodina v škole je prestávka, veľká prestávka, telesná. Osmý fakt, najobľúbenejšie zviera je pes. Deviatý fakt, najobľúbenejší obchod je Babylogy, H&M-ko, Croptown a celá City Arena. Desiatý fakt, mám Samsung Ice 4 mobil. 11. fakt, moja najlepšia kamarátka na plávaní je Saška. Pozdravujem ťa. 12. fakt je, moja najobľúbenejšia činnosť je spanie, upratovanie si izby a chodenie von s kamarátmi. 13. fakt je, najobľúbenejší deň je sobota a nedeľa. 14. fakt je, najobľúbenejší youtuber je Explo a Matúš. Potom 15. fakt, najobľúbenejšia youtuberka je Mama. 16. fakt, najobľúbenejšie pitie je Pepsi Cola. 17. fakt, najobľúbenejšia značka topánok sú Vansky. 18. fakt, najobľúbenejšie obaly silikónové. Akože ja mám rada aj tie plastové, aj tie také ako tvrdý silikón, ale proste podľa mňa tie plastové sa strašne rýchlo lámu a podľa mňa sú najkrajšie proste tie silikónové. 19. fakt je, najobľúbenejší kúsok oblečenia sú asi tilka a kraťase. A 20. fakt je, najobľúbenejší film Twilight Saga. Proste všetky diely Twilight Sagy. To je proste moja srdcovka a to proste Twilight Saga, to je moje. Takže ďakujem, že sa pozreli na toto video. Prosím, lajkujte, komentujte a hlavne zdieľajte môj channel a vidíme sa na budúce. Ahoj!